Medzi nami sedí Dušan Dobrovoda. Ahoj, Dušan. Ahoj, ahojte. A pokiaľ mnohí možno si pamätajú Dušana pod týmto umeleckým menom Skinny D a s touto tvárou a s týmto imidžom, tak dnes by ho na ulici už možno nespoznali. Ale musím sa priznať, Dušan, že aj mimo éter som ti povedal jednu vec. V čase, keď si vydal maxi single, ktorý vyšiel, som mal 18 rokov a mal som túžbu byť pri hudbe. Už niekoľko rokov som koketoval s muzikou, ale keď som videl, že Slovák dokázal vydať maxi single, bolo to pre mňa niečo veľmi inšpirujúce, veľmi úžasné. A pre nás chlapcov, ktorí sme počúvali možno od funky muziky, tanečnej muziky, hip-hopu a rapu, niečo absolútne úžasné. Že Slovákovi po revolúcii sa niečo takéto podarilo. A zatiaľ, čo máme možnosť komunikovať, za mňa si naozaj jeden vnútorne plný človek, čiže veľmi sa teším na tento rozhovor. A pokiaľ sa dostaneme k tomuto maxi singlu, mne o tebe povedal zo pár vecí Igor, ale ja by som bol napriek tomu rád, aby si nám ozrejmil, pretože ty si bol dominantne DJom. Ako si sa k tomu celému dostal? Tak v prvom rade ďakujem za privítanie. Ďakujem. Ďakujem, že ste ma zavolali. A začiatky prakticky boli hudobného charakteru. To znamená, že v našej rodine bola vždy hudba. Vždy boli nejaké kotúčové, kazetové, magnetofóny, gramofóny. A v tomto prostredí som vyrastal a prakticky v tom mladom veku som býval s rodičmi v Havane. Takže bolo to ešte prepletené cez tú latinsko-americkú hudbu. A prakticky tam som ešte ako aj dieťa navštevoval nejakú školu na latinskoamerické tumbadores, čo sú také bonga, to sú také bubny, čo sa hrá teda rukami, nie nejakými drevkami. A to neskôr možno aj to malo potom nejaký význam, čo sa týka rytmu, že som od malinka nejak rytmus vnímal. Potom následne, keď sme sa vrátili, tak som si urobil hudobnú školu na klavír. Kedy to bolo? Kedy ste sa vrátili? Vrátili sme sa po nejakých 5-6 rokoch. A išiel si tam ako bábetko? Išiel som tam asi ako trojročný. Uh-huh. Čiže ja som tam chodil aj do školky, aj do španielskej, aj do našej, aj do školy. Prvé dva ročníky. A následne sme sa vrátili sem, no a tu som pokračoval s tým, že hudobne prakticky bola to hudobná škola. No a potom už v rámci toho, ako som spomenul, že vždy som bol teda v prostredí nejakých tých magneťákov, tak som začal už aj ja nahrávať nejaké tie veci lokálne a to bolo hlavne tak, ako každý tu lokálne od Bratislavy, bolo to Rakúske rádio, Viedenské. Čiže zbierať nahrávky si začal. Začal som si zbierať nahrávky. Čo sme, prepáč, na začiatku 80-tých rokov plus minus teraz? To sme na začiatku 80-tých rokov, áno, áno. Od roku 70. Možno to začalo v roku 79, lebo tam som sa zrazu ocitol zase na prvej diskotéke, ktorej som bol v živote, bola... Na Kube? Ne, to bolo ako keď som bol 12-ročný zase v Anglicku, lebo tam som bol v rámci jachtingu, lebo ja som robil ako dieťa jachting a tam som reprezentoval Československo a na základe toho, že tam teda tie ceremónie boli a to boli majstrovstvá sveta. A tak potom nám tam robili diskotéky. Nejaké juniorské majstrovstvá sveta? To boli juniorské.
A tam nám robili diskotéky a tam som sa stretol, že už ten DJ, keď tam hral nejaké tie pesničky, ktoré už mňa tam oslovovali, a po ceste späť sme ich samozrejme museli hneď nakúpiť a mať ich v rámci kaziet a už sa tam niekde prehrabovať v Londýne v tých mega obchodíkoch. A takže to bol taký akože fajn prvý stret s tým. No a potom následne boli tie veci, že som odoberal nejaké hudobné časopisy, aj talianské, rakúske, rôzneho typu, a začal som teda kolektovať tie nahrávky. A sme v 80-tych rokoch. A sme prakticky na začiatku 80-tych rokov. A to šlo duša. Veď mnohí ľudia, chápem, že s rodinou ste vycestovali a mali ste tú šancu, otec bol lekár, keď sme sa bavili mimo éter, vycestovať do Havany na Kubu, čo je absolútne úžasné podľa mňa, nepredstaviteľné pre niektorých ľudí. A Slováci, ktorí žili tu a zaoberali sa DJingom alebo diskotékami, mali dosť veľký problém dostať sa k originálnym nahrávkam, platňam. Mnohé z nich nosili športovci, ktorí vycestovali. Vlastne ty si bol športovec, takže tá cesta tu bola. A odoberanie časopisov je pre mňa v tejto chvíli možno nejakou záhadou. Šlo to odoberať zahraničné časopisy na Slovensku? Ono zase to bolo tak, že prakticky boli nejaké tie konekcie, dokonca v rodine sme mali niekoho, kto trénoval zase reprezentáciu tenisu Rakúska. Takže, a bol z Bratislavy, takže na týždennej báze, boli to takéto transfery, ktoré, alebo ja neviem, za otcom chodili nejaká medzinárodná klientúra nejakých ľudí, tak keď prišli z Talianska, tak otec im povedal, prineste nejaký hudobný časopis. Rozumiem, môj otec tiež mal tú výhodu, že cestoval do zahraničia, bol hudobník a tým pádom nosil bráva a kadejaké časopisy, presne. Ale na takéto verejné nejaké objednávanie a možno odoberanie časopisov alebo predplatné, Igor možno potvrď alebo vyvrať, asi nebol priestor v tom období. No. Čo by ma... Ako športovec si mal otvorené dvere. Toto, hej, určite. To bolo akože podľa mňa pre teba veľkou výhodou. Rád by som sa opýtal, keď si na začiatku svojho života žil v krajine, ktorá má svoj hudobný ráz. Temperament si myslím, že je niečo, čo človek získa geneticky, ale keď je v mladom útlom veku v prostredí, kde je povedzme nejaký hudobný štýl poprednejší ako tie všetky ostatné, určite sa to na ňo nalepí. A potom, keď si prišiel do Anglicka, tam si zažil možno nejakú atmosféru jedného večera, dvoch, troch, možno viacerých, a potom si prišiel na Slovensko a začal si koketovať s diskotékami a s DJingom, ktoré hudobné štýly ťa najviac ovplyvnili? Čo do teba najviac dovnútra vošlo? Do tvojho srdca hudobného? Tak bolo to primárne limitované tým, čo zdrojom, ku ktorým som sa dostal. A to bol hlavne, ako som už spomínal, to boli rakúske rádio, hlavne z rakúskeho rádia, kde boli tí hitparády známe, ktoré každý aj v rámci DJingu v tých 80-tych rokoch počúval. A takisto tam bola americká hitparáda, ktorá bola zase zaujímavá z toho hľadiska pre mňa, že tam boli tie informácie ohľadne tých pesničiek, že vždy nejaká storka okolo tých pesničiek, takže to vtedy uvádzal každý asi DJ lokálny, aj ďalší si tým prešiel, pretože to boli také kvázi jediné zdroje, ktoré tu lokálne boli. Takže ja som dokonca mal aj nejaké zošity a ja som si nahrával len to, čo hovorí napríklad ten Casey Kasem. Casey Kasem. A ešte pred ním bol Charlie Van Dyke, ktorý podľa mňa ešte lepšie mal, teda nejak bol lepšie vybavený hlasovo. Ten Charlie, to meno mne osobne žiaľ nehovorí nič. To prvé áno. No a tak ja som si nahrával hlavne teda, aby som vedel, že čo je, on tam hlásil nielen tie pop charty, ale aj dance charty a viac menej som si zapisoval
všetky tie informácie, ktoré mal, pretože vtedy môj otec bol polyglot, tak ako ja som mal tam tie slovníky amerikanizmov a idiomatické, tak som si to nejak v tom mladom veku, keďže tá angličtina nebola ešte na nejakej úrovni, tak som si to tam proste nahrával a z toho som si to zapisoval a som sa tešil, keď som z toho dekodoval ohľadne tých pesniček nejaké storky okolo, ktoré prakticky boli inak nedostupné. Čo vlastne tým pádom ťa lepilo k tej hudbe, keď možno to nebol nejaký konkrétny štýl hudobný, lebo veľa DJ-ov možno na Slovensku ovplyvnil rock alebo glam rock, mnohých funky alebo disco a povedal by som, tak ako si to pomenoval, tak na teba sa vlastne lepili rebríčky, informácie z Rakúska, informácie radio DJ-ov a podobných ľudí, ktorí sa v tejto branži pohybovali. To znamená, čo bol ten taký spúšťač toho, že ty chceš byť DJ-om, alebo ten katalizátor toho všetkého. Lebo u mňa to bol groove. Ja som potreboval cítiť basu, bicie a u mňa to bolo asi to funky a mne otec doniesol Michaela Jacksona album Thriller a ja som odišiel, odpadol som, viac som nevedel poznať, potom mi doniesol Kool & The Gang a už som nechcel byť nič iné. A vlastne to mňa lákalo, že som to chcel cítiť na parkete, u seba, pred sebou, medzi ľuďmi. Čo teba? Keď vlastne sa nebavíme o štýle, ale bavíme sa ako keby subkultúre ako takej. Tak celku samozrejme to bola tanečná hudba, uh-huh. ktorú som preferoval. A na základe toho, že ma to teda ako chytilo tak, že prakticky ja som nerobil nič iné, len som počúval to rádio 24 hodín denne, aj v noci, do noci, do druhej, do tretej. A radoval som sa, keď som ulovil nejakú nahrávku, ktorá... Pasovka, pamätáš si možno nejakú nahrávku, ktorú si ulovil a si bol na ňu pyšný a ju ešte eviduješ v hlave? Lebo ja si zo svojich životov pamätám, ale... Tu ide o tvoju pamäť, že či náhodou niečo nám také vieš povedať, čo si pamätáš, že si bol veľmi šťastný, že si spoznal túto nahrávku. Myslím, že do detailu by som nešiel. Boli to nahrávky, ktoré u teba zanechali stopy a boli to viac. Tisíce nahrávok. Okay, okay. U mňa totiž to, ja som mal s každou skladbou, ktorá nejakým spôsobom ma oslovila, veľmi, dá sa povedať, intimný vzťah. To poznám. A ja som bol... Mňa to, to celé malo mimoriadne emocionálny náboj a v rámci empatie to bolo také, že proste ja som to vnútorne euforicky žil. A tá vnútorná eufória, ktorá bola z tých pesničiek, to bolo práve to, čo vo mne začalo klíčiť. A teraz ja som si, samozrejme, ja už som nemohol vydržať, keď aj tie hitparady boli, že prakticky to bolo ob týždeň. Tak ja som začal robiť sám sebe vlastné hitparády, ktoré som zapisoval do vlastných rebríčkov. A ktoré som si sám už ja tam komentoval v tej izbe a do posledného momentu som nevedel, ktorá tá skladba... Ako... Že bola to hitparáda krajiny, detská izba a bytu, kde, alebo domu, kde presne si žil. Tak. A s tým, že ja som proste bol z toho už tak strašne euforický vnútorne, že ja som tam bol sám, ale ja som to tak prežíval. No a potom ten zlom bol v tom, že ja som chcel tú moju eufóriu, to moje vnútorné nadšenie z toho, jak sa mi to zdalo úžasné, potom darovať a odovzdať a preniesť aj tým ľuďom, že pozrite sa, toto je niečo fantastické, to je famózne, cítite to aj vy a tak ďalej. A to bol viac menej ten... To si inklinoval vlastne k DJ-ovi, hej? To už sa začínalo lámať, že toto celé sa pretvára do toho, že proste príde k nejakej tej verejnej produkcii. Uh-huh. Ale prosím ťa, prepáč, ešte, ale keď si hovoril, že na prvej diskotéke si bol v tom Anglicku. Áno. A potom na druhej, tu na Slovensku, kde si pamätáš? To muselo byť také dosť zlomové, lebo už si vedel, že aj tuto to funguje. Ale určite. Ja teda som býval v Pezinku a v Pezinku boli diskotéky v takzvanom nejakom klube Atlas, ktorý bol klasický klub SZM, jak všade.
A tam hrali dvaja DJ-kej, ktorí sa striedali a ja samozrejme som bol ešte moc mladý, takže donútra by som sa nedostal. Prepáč, prosím ťa, ale v rámci histórie to je relatívne dôležité. Teraz sme v polovici 80-tych rokov? Toto sú otázky, ktoré presne, neviem tak vychádza, veľmi tak presne. Ešte možno skorej, okay. Keď hovorím, že som ešte aj pod tými diskotékami stál a počúval som, okay, že čo už tam hrajú, čo už tam hovoria a tak ďalej, tak to ešte... Čiže možno v prvej polovici 80. rokov. Určite v prvej, okay. Okay. Určite v prvej, ak nie úplne že na hrane tých, mm-hmm, 80. rokov. Mm-hmm. No a tak... Tam to bolo už, že človek to nejak sledoval a tak ďalej. Dokonca tam možno prichádza aj k takým nejakým veciam, že cez deň som tam niečo počul hrať, nejakú hudbu v tom klube, tak som sa tam zastavil a tam niekto niečo púšťal a mi dal, že tak si pozri, že si tak si, ja už neviem, či ma niekto poznali, že však ty si to ako tiež si, sa zaujímaš, tak tu je mikrofón, tu je aparatúra, sme tu po obede, tak ukáž niečo, tu zauvádzaj, sú tu nejaké platne, pesničky, tak ako. Tak som tam niečo zauvádzal a tak ďalej a sa to, ľúbilo. Sa to ľúbilo, že to je výborné, že však keď teda nebude nejak ten lokálny DJ-kej ako môcť, tak by si mohol, ako ho tak zastúpiš. Pamätáš si svoju prvú produkciu hudobnú? A tá bola kde a kedy? A to bola tiež v tomto klube Atlas, že na základe toto, čo som povedal, sa to veľmi rýchlo udialo to, že ten daný DJ-kej nemohol. Uh-huh. Nechal tam celú aparatúru, ja som si priniesol len nejakú kolekciu pesničiek, ktoré boli vtedy na kazetách. A proste som to... Pamätáš si meno toho chalana, čo tam... Ja si to pamätám. Tam v Pezinku sa striedal Milan Ides, uh-huh, a Jožko Krejč. Jožko Krejč z Bratislavy. No. Takže... Kľudne hovoríš. No, kľudne však. Musím do toho, alebo mám potrebu povedať takú osobnú skúsenosť, lebo zlomy a takéto náhody a to, že si ťa možno všimli tí DJ, ktorí tam hrali, že si sympatizant alebo inklinuješ tomu a možno potom neskôr vycítili potenciál, robia veľmi veľa, možno aj nejaké náhody. Mne sa stalo to, ja som hrával už diskotéky a nejaké podujatia, ale nie pravidelne v rezinetnom klube. A kluby hrajú aj cez sviatky a dodnes si pamätám, že bola to sobota 6.1. na Troch kráľov v 98., kedy mi o 11:30 zavolal môj kamarát, DJ aktívny, Richard Schubert, on je relatívne u nás známy a povedal mi, že nemôže prísť do klubu, lebo má rande. A ja som vlastne prišiel tak do pultu, do všetkého, čo tam bolo, z ničoho, veci som poznal hrať a odtedy som vlastne tam zostal a prískol tomu všetkému. Čiže to, že on chcel randiť, mi zabezpečilo to, že som mal rezidentúru a vlastne takéto náhody sú veľmi podľa mňa v živote človeka potrebné, aby existovali veci. Prosím ťa, Dušan, ako sa vyvíjal tvoj DJ-ský život k tomu, že už na prelome 80. a 90. rokov si možno začal uvažovať o tom, že sa staneš aj vlastne človekom, ktorý bude aktívne vystupovať na pódiu a nebude to len DJ, čiže rapom. Ono fakticky ešte k tomu bola dlhšia cesta. Môžeš spokojne o nej hovoriť, spokojne. A tá dlhšia cesta... Keď si tak spomínam, tak všetko začalo ešte na gymnázium, keď som bol a tam, keď začal ten rap vôbec ako taký. Uh-huh. A to bolo, tam sa ešte počúval Hlas Ameriky a začal breakdancing ako nový fenomén. Prosím ťa, povedz aj, ktorí interpreti, producenti alebo ktoré možno komunity vo svete, či tanečné alebo hudobné ťa ovplyvnili, to by ma naozaj veľmi zaujímalo, že potom prišlo na svet toto dielo. Takže ak môžeš, asi vieš rozpamätať sa, prosím ťa, povedz o tom.
Bolo to postupné, okay. Bolo toho veľa a prakticky Thierry, ak začali, potom mali aj svoju nejakú genézu a svoj vývoj. Ale na tom úplnom začiatku to boli nejaké, samozrejme, tí prvé nejaké rapové songy alebo jedný z tých projekt. Hlavne, čo mňa ovplyvnil, bol Grandmaster Flash a Furious 5. Tí mali niekoľko tých, a to bolo to obdobie aj tých filmov a toho všetkého. Takže to som prakticky sa už dostal k tým lyrics, k tým slovám a to už som vedel prakticky všetky tie pesničky na spameť, ich repovať už vtedy. Takže... Čiže už si vlastne opakoval po nich. Opakoval a som tú pesničku som prakticky s tým vedel nejakým spôsobom. Ako, aj si sa prezentoval tak, povedzme, keď si hral ako DJ na nejaké party a pustil si tú pesničku, že si išiel s tou pesničkou kadenciu rapu? Áno, dokonca som si tak aj vybavil prvý taký akože dlhodobejší job, kedy som prišiel na jednu diskotéku, ktorá bola v Interhoteli Zochová chata, to je taký hotel, ktorý je nad Modrou, tu lokálne. A boli tam nejaká diskotéka, ja som teda tam prišiel a som sa predstavil a bolo tam nejak ľudoprázdno, tak som im povedal, že som vtedy celku bol taký akože mladý, sebavedomý chlapec. Tak som im povedal, že teda, že keby ja som teda tu hral, tak by tu nebolo ľudoprázdno. Tak oni tu došli. Jasné, to je veľmi jednoduché. Poď, príď. Cez týždeň donesi aparatúru, my si tu všetci posadáme od pána riaditeľa cez manažerov až cez personál v kuchyni. A ty nám tu ukáž teda, že čo? A my sa teda rozhodneme. Tak som aj tak jednoho dňa tam došiel. No a tam som sa pripravil samozrejme na to aj s nejakými tými grifmi a s tými pikoškami z tej americkej hitparády a završil som to tým, že som im odrepoval ten message. A čo bolo pre nich v tej dobe ako lajkov kvázi. Hej. Personál z kuchyne. Personál z kuchyne. Bol tam teda aj tá, ten, a teď, ale všetci. Tak to bolo pre nich také, akože s tým, že sa, ten job sa mi podarilo chytiť. No a tam som bol na tej Zochovej chate, som hral aj 3-4 roky. Predtým som ešte aj párkrát v tom Atlas klube hral v tom Pezinku. A tak, ako sme hovorili ohľadne toho Pezinského zámku, tak tam tá hlavná sála bola Opus sála. Tam sa prakticky nahrávali všetky tie platne Opus. To som nevedal. A v tej sále som robil diskotéky. Že dobrá akustika? Nie? Tam bola výborná akustika, tam som tiež robil diskotéky. Takže... Čo si mali akú aparatúru vtedy? Tá aparatúra nebola bohviejaká, ale boli to nejaké, že podpísal som nejakú zmluvu s klubom SZM, ktorý vlastnil nejaké debne. A samozrejme nejaké magneťáky, potom sa kúpili nejaké tape decky na Rožňavskej. A čo sa týka nejakého, mal som nejaký mixážny pul a tak ďalej. Čiže taká klasika. Na tú dobu klasika s farebnou hudbou a mohlo sa fíčať. No a potom, ako to nejakým spôsobom celé rástlo, tak som aj chodil po bratislavských nočných kluboch, som sa s rôznymi DJ-okejmi skamarátil. No a potom prakticky sme aj tak akože robili, že mi aj požičiavali chalani nejakú dobrú aparatúru na Zochovú chatu. Tam, kde som robil, tam sa robilo aj na záhrade. Takže aj pre veľa ľudí. A ešte sme v socializme. Ešte sme stále v socializme. Takže to boli takéto začiatky. Vy ste sa evidovali, Igor? V tomto období. Vtedy ešte nie. Neviem, kde si ty robil tie prehrávky? Bratislava mesto. Čiže si robil normálne na, jak je tam, ten klub Junior, čo bol dole?
To už by som si nespomenul. To už, kde bola tá sála, alebo tak, kde to bolo, to neviem. No, bol Juro Tokar v Povrote a Ferohora. Juro Tokar bol až sekundárne druhýkrát v Povrote na druhých nejakých skúškach tých rekvalifikačných, ktoré boli v Opuse. Teda v tom zámku, v tej veľkej sále. Tak vtedy bol. Juriho otec tam bol. Tam bol ako vlastne toto. No, ale tam prakticky na tej Zochovej chate bol zlom, pretože tam som hrával ešte po tom, čo sa k tomu dostaneme, aj tie feedbacky. Tam som hrával aj tie funkové veci a všetky tie čierne tanečné veci, ktoré boli, ktoré ma mimoriadne zaujímali. Tam bol hlavná tá idea tá, že vždy som mal tú tendenciu, aby tým, že som bol resident DJ, tak som mal ten priestor na tú edukáciu toho publika. Takže vždy boli nejaké tie kúsky, ktoré museli byť. Na to som sa ťa teraz išiel opýtať, či bolo to aj o tom, že museli a potom museli. Si mohol aj vplývať. Tak, museli. Ale to, čo mňa zaujímalo, bolo vplývanie a edukácia. A tu som vždy držal tak na hrane, že presne na hrane. To asi že nepustil som ani o krok. Všetci, ktorí chcú niečo robiť tak na úrovni toho, že novú muziku prinášať alebo inú muziku publikovať. Áno. A vy v dobe vlastne 80. a na prvom 90. rokov o to viac, lebo v dnešnej dobe Dušan zrejme nie si už veľmi zakomponovaný v tom bežnom DJskom svete, už ti ľudia ukazujú telefón, diktujú ti, čo máš hrať, atakujú ťa a niečo také dávno nebolo, čiže ste mohli edukovať. Teraz to už nie je veľmi možné. Tak boli aj také časy, že vždy bolo, že či jasné. A tak ďalej, ale toto to asi taký extrém. Taký extrém, jak hovoríš, tak to nie. Takže to bola. Tam bola tá éra tých mikrofónov, tých funkových vecí, toho popu. A v jednom momente sa to prelomilo do toho druhého štádia, kedy na tej Zochovej chate už mňa viac menej začalo zaujímať. Sme začali chodiť do Rakúska. A bola tu jedna laserová diskotéka, ktorá sa volala Dorian Gray. A tam to bolo niečo. V tom Rakúsku. Sme sa prehúpli cez 89., keď si tam začal chodiť. Áno. Lebo dovtedy sa nemohlo chodiť, iba na doložku. Áno. Čiže už sme prehúpli cez 89. A viac menej tam boli dižoky, ktorí hrali na super vysokej úrovni. Dokonca. Čo to znamená z tvojho pohľadu, alebo z pohľadu profesionálneho? Hovoríme o osobnosti ako takej, hovoríme o mixingu, hovoríme o spikrovaní vlastne. Čo, keď si to teraz takto pomenoval, bola vysoká úroveň DJ-ov na prelome v Rakúsku? To všetko, čo si menoval v komplexe. Celé, to bol celý fantastický balík, pretože prakticky lokálne tie diskotéky boli také, že buď sa tu hralo v tých kluboch SZM, alebo potom už ten upgrade bol, že sa hralo v tých hotelových priestoroch tých nočných barov a tých klubov, kde ale vo finále to vybavenie technického rangu bolo slabúčke. No a teraz tam zrazu je diskotéka, ktorá je laserová, tam to je poschodové, mraporové, tam sú skenery. Čiže celkový dojem človeka dal do inej polohy. Chceš povedať, že vlastne tá diskotéka už bola normálna západná diskotéka. Mm-hmm. Hovoríme o Viedni, alebo hovoríme o inom meste v Rakúsku? Totiž to hovoríme o Korneuburgu. A bolo to, že prečo Korneuburg? Pretože tam aspoň sa hovorilo, že kvôli tým laserovým zariadeniam, ktoré mali určitú vatáž, tak nebolo dovolené, aby to bolo proste v tých mestských podmienkach. A tým pádom to muselo byť mimo mesta. A oni normálne vystavili diskotéku niekde akože mimo von, v Viedne s veľkými parkoviskami, všetko, veľkokapacitnú diskotéku. A to nebolo ďaleko od Viedne, to bolo vlastne to bolo blízko. Viedne, čiže no? To bolo také, že vybehneme do veľkej diskotéky. Tak.
Ale to chcem ešte povedať, že tam už bolo normálne grance a už sa mixovalo. To toto. Ten systém, a toto je ten moment. Že tuto, že klubíky a my sme tam niekde ešte tak. S kazeťakmi alebo s kotúčakmi. A to, tam už bola normálna diskoteka, ktorá pre nás bola len snom. Uh-huh. A tam už začali o nich... Ty ju tiež ja eviduješ? Ja si to tiež počul, nebol som tam, priznám sa. Tak. Ale... Ako si sa tam dostal? Keď, povedzme, ľudia... hrali v Bratislave, hrali na diskorámach a podobne a zatiaľ ja som sa nedostal do kontaktu na rozhovor s nikým, kto by mi o tom hovoril a ty hovoríš o takejto príležitosti a o takýchto tvojich skúsenostiach. Bola to vec náhody alebo mal si tam priateľov alebo ako si sa k takýmto možnostiam dostal? Ja som sa ako dozaj kamarátil v tom čase s jedným bratislavským dižokejom Borisom Žufom, ktorý hrával, lokálne hrával v CKM. Uh-huh. A on bol veľký taký akože technický koumák. Uh-huh. A on všetky také technické veci, akože to vedel. A... Šikovný, ale výborne mixoval. Takže my sme sa tam nejakým spôsobom, sme si sadli a sme proste na tí diskotéky sme mali stále nejaké tí témy a on bol viac ten technický typ a ja som bol ten, ktorý tú hudobnú časť pokrýval. No a viac menej, myslím, že on bol ten, ktorý akože predstavil alebo vedel, že poďme, tam je tá diskotéka fantastická, má fantastické vybavenie, poďme sa tam pozrieť a tak ďalej. A tam bola skutočne jedna diskotéka neuveriteľného na tú dobu a na tie podmienky, ktoré sme žili. Bola teda skutočne výnimočná po všetkých stránkach, aj že prišiel človek do prostredia, ktoré bolo ako evidentne mimoriadne atraktívne, po technickej stránke to bolo nedostižné. Hej. A po stránke bola to veľkokapacitná diskotéka, ktoré ešte neboli, pretože ak som spomínal, že my sme boli v tých malých nočných kluboch. Kde sme počtom návštevníkov, keď hovoríme o veľkokapacitnej diskotéke? Tak možno aj do 3000. Wow, to je veľa. To je veľa. A veľkokapacitná. A prakticky oni tam ako DJ-kej už hrali teda s Technicsov. Už nielen, že hrali s Technicsov, ale mali tam aj nejaké samplery a nejaké veci, že hrali už do toho, dohrávali a dosemplovávali podľa toho, jaká bola momentálna situácia. A dokonca si pamätám, že ten DJ, ktorý bol, tam sa volal Stevie B, Stefan Bergman, a ten chodil, bol taký rakúsky časopis, ktorý sa volal, že Rembrandt Express, a on chodil Rembrandt Expressom hrávať do hipodromu. A tak, že oni zobrali čartrový let z Viedne, teraz naložili fanúšikov, išli, on tam odohral v hipodrome a išli naspäť. Hej. Čiže to už bola tá úroveň, že ako tam už, to už bol level vysoký. To už vysoký. Mi príde tak, že v zahraničí dnes to je naozaj na štandardnej úrovni takto a nehovoríme o renomovaných DJ-och, ktorí majú veľké produkcie a vydávajú albumy a tak ďalej, ale to už mi príde, že to je poloha DJ-a výkonného umelca, hej? Že to už je umelec, za ktorým ide publikum. Presne tak. A vtedy to bolo hlavne teda pre nás tá úroveň bola ako veľmi vysoká. Mm-hmm. No a to bolo práve tou inšpiráciou, že tam už sa začalo prechádzať, že už koniec mikrofónom, kvázi už Technicsy, už mixovanie, a teda keď mixovanie, tak tam som sa učil. Uh-huh. Tým, že prakticky som visel nad tými DJ-kejmi tam celé hodiny a videl som, akým spôsobom to... Dotedy bola tvoja prezentácia DJ-a hlavne o prepojení pesničiek skrze hovorené slovo? Skrze hovorené slovo. A tam už nastalo aj to obdobie, že prichádza house music, takého toho ľahkého charakteru a tak ďalej, ale už áno, už to bolo to BPM okolo 120+. Prišiel si aj na chuť house music? Samozrejme. Ja som bol vždy veľmi širokospektrálny, takže mňa oslovila akákoľvek hudba, keď bola dobrá, z akéhokoľvek žánru.
Musím ale povedať, že vyhýbal som sa nejakej heavy metalovej, hard rockovej a tak ďalej. Hovoríme o tanečnej. Jasné, jasné, súhlasím. No a to bol taký veľký zlom, to Dorian Gray. A tam som sa prakticky to učil, lebo tí manuály neboli zatiaľ. A dokonca tam som sa s nimi skamarátil, dokonca som ho potom pritiahol na Zochovú chatu, to je jedno z tých dvoch disc-jockeyov, aj on tam odohral set a tak som budoval nejaké také ako priateľstvo medzinárodné. Čo to znamená v tom čase odohrať set na Zochovej chate? Hodina, dve, tri hodiny, štyri? Tak nejakú tretinu tej produkcie odohralo on a ostatné som odohral ja. Takže toto boli také začiatky, čo sa týka u mňa toho mixovania a to už prakticky spejeme. No, kde ste, aký klub sa postavil v Bratislave? Mne sa zdá, že ty sa... Ale nevám. Áno, ale teraz ja som z tej Zochovej chaty... Ja neviem, Javička, ale... Ja som z tej Zochovej chaty išiel rovno do CKM. Uh-huh. To bol taký klub lokálny, ktorý bol tu v Bratislave. Taký vychýrený. Uh-huh. Ako fajn. A tu som hral už s gramofónou vyše roka. No a to už sa rozbehlo, pretože tam už za mňou prišli z druhého klubu, že počuli, že hrám tu a že chcú, aby som išiel hrať tam. Tak som išiel hrať do ďalšieho klubu v Bratislave, vtedy sa otvorilo. Ospravedlňujem sa, len dnes je samozrejme, klub prišli za mnou a podobne súkromné subjekty, súkromní podnikatelia. Ak v tom čase za tebou prišli z iného klubu, bolo to, povedzme, pod ten klub, myslím si, že nie, len sa pýtam, aby to vedeli posluchači a diváci, pod vedením nejakej organizácie ministerstva, alebo bol to normálne už súkromný podnikateľ, prevádzkoval klub a povedal, Dušan, chceme ťa. Tak toto už bolo. Tak toto už chápem, bolo. Že už sme po revolúcii, chápem. Len vlastne spätne, toto som chcel aj objasniť, že či sa už môžeme o tom baviť, že už privatizácia prebehla, už vlastne ľudia vlastnili kluby, respektíve kluby boli v rukách súkromníkov a tí za tebou prišli, alebo nejaký úradník, ktorý prevádzkoval klub a tak ďalej. Už sme v kapitalizme, prichádza za mňou majiteľ podniku a dohaduje so mnou, že a tak ďalej. Tak povedz, jaký podnik prišiel za tebou? To bol Ricardo. Ricardo, tak. Uh-huh. Keď otvorili, prepáč. No, jasné, kľudne. Ricardo v tej dobe, keď ho otvorili, to bol najlepší klub v Bratislave v nejakom 91. 2. neviem. A kde sa nachádzal? Nachádzal sa hore na, jak sa ide, Jaskovhrad. Nebol to veľký klub, ale bol strašne topkový. Akože najlepšia technika tam bola proste. Uh-huh. Na tú dobu. A vlastnil ho Slovák, alebo Slováci. Áno, áno. A tá technika tam bola kvôli tomu, že tam som nejakým spôsobom zabezpečil výborné podmienky. Uh-huh. A z tých výborných podmienok potom okamžite to všetko rezultovalo v Mníchove a už kupovaniu nejakých takýchto efektov, ktoré boli už chodiace, pohyblivé. Uh-huh. A to bol ten skok z toho, že ako tu bolo tie nočné kluby a nočné hotelové zariadenia, ktoré mali tú výbavu chabu, tak zrazu prichádzame k normálnym, oficiálnym... Ty si sa tým začal zaoberať a začal si to predávať, nie? Bola prvá v Bratislave tohto typu? Tak, áno, to Ricardo proste, to si pamätám aj ja. Áno. My sme ešte nefičali až tak, ako sme potom, hej, a to chalani to vozili niekde, ste to tušili. Z Mníchova. A vtedy ten Žufa vlastne tam tiež aj hrával. Áno, pretože to bolo tam, z mňa do toho nainštalovali, potom ešte niekoho iného. Potom ja som teda mal povedať, že kto by tam mal byť, tak ja som tam... S Borisom sme to boli, no a s Borisom sme sa dohodli, že mi to prakticky
urobíme z toho za vlastné, to nie je, že klub to dá, nie je, že klub do toho investuje. Za to, čo sme nejakým spôsobom tam zarobili, tak my sme si to vybavili, lebo nám sa to zdalo krásne a my sme si to proste tu disko. Máš ešte fotky z toho klubu, alebo existujú nejaké dokumentácie z toho? Ako, povedzme, v tomto konkrétnom klube sa intenzívne hrávalo počas týždňa? Koľko dní v týždni? Ja si myslím, že som hral každý deň. A presne na to chcem naraziť, pretože sme sa rozprávali o tom, že vlastne si nezanedbal ani svoje vzdelanie a školu a tak ďalej. Ako si to celé dával? Myslím, že si aj mal po škole, nie? 92. Respektíve odzrkadlilo sa to na tom, že si bol unavený, pod tlakom a bolo to náročné v škole, v práci, lebo nazvem to prácou. Aké to bolo pre teba obdobie? To obdobie bolo absolútne kľúčové. Bolo, že celý ten život bol prakticky tá diskotéka. A to ostatné bolo len taká šedá, musí byť. Šedá nejaká hmla, ktorú som teda nejak vnímal, že asi teda by mala byť a tak ďalej. Ale tak nepodstatná, že teda som tam bol bytostne prítomný, teda, alebo fyzicky, ale to, čo bolo, tam, kde bolo moje srdce a tam, kde bolo moje všetko, bolo práve tá hudba. No a tam odtiaľ rovno z toho Ricarda sa zrazu otvára Dimitrovec. Uh-huh. A to bola, aspoň sa vtedy hovorilo, že prvá taká veľkokapacitná diskotéka, dokonca sa hovorilo, že aj v Československu. Páni, môžem vedieť kapacitu? Lebo ja ju neviem, Dimitrovca. V tom čase. Okolo 1500 ľudí tam chodilo. Možno aj do 2000. Uh-huh. A To už prakticky tie veci, ktoré... Wow, to je ten Dimitrov. Áno, my sme sa o tom bavili pred rozhovorom. Áno, super. Úžasné. To už vyzerá, to už je diskotéka. Tam si hrával aj ty, Igor, prepáč. Nie. Hovor, kľudne. Tam už prakticky tie nejaké technické vybavenia, ktoré boli v tom Ricarde, tak prešli sem a plus... Vaše tie, ktoré vy ste nakúpili? Tak, tak. A plus teda tam sa to znásobilo a tam boli... To bolo... Dokonca tam bol aj strop, ktorý chodil z nejakých 20 metrov sa spúšťal meter nad hlavy ľudí s tými celými efektami. Konštrukcie. Vtedy, v tom 90. asi prvom roku... A keďže tu máme, že 92 už je ročné narodeniny, tak 91 bol otvorený. A tam dokonca bol už na základe toho sna, z toho Dorian Gray, to bola vlastne tá inšpirácia toho, aby bolo toto tu. Takže tam sa aj realizoval laser od nejakej americkej firmy, ktorá tam prišla a zamkla sa tam na 3 dní s tým, že všetky kľúče a nikto nesmiel sa tam pozerať, lebo že to je kozmická technológia. Takzvaný Lobo laser tam bol? Lobo. Neviem, čo je. Lobo. 3,5 milióna korún na tú dobu. A to bolo... V Košiciach v Jumbo centre sme niečo také mali a o polnoci, prepáč, že ti do toho vstupujem, tiež tam bol veľmi drahý laser, široko, ďaleko v rámci Slovenska, Bratislava, Západ, Východ, Košice. To bolo také, že veľmi zaujímavé pre ľudí a laser tam išiel asi 20 minút od polnoci do 0,20, ale to ľudia ani netancovali, len sa pozerali ako na zjavenie na oblohe a kadejaké animácie išli a potom pokračovala diskotéka. Pre nás to bolo tiež fenomenálne niečo. Prepáč. Ja preruším, lebo toto isté sa dialo v Dimitrovci, v nightclube, kde vlastne počas večera bola normálne, že show, beam show a tak, ale boli 2-3 predstavenia. Alebo možno, áno, možno ich bolo viac, ale jedno bolo lepšie. Kde sa použila nejaká videokamera alebo video toto a tam bol presne synchronizovaný systém, že predstavenie laserové, to znamená animácia, synchronizácia s hudbou a tak a ľudia proste otvorené oči, ústa a paf. To trvalo pár minút, koniec a pokračovalo sa v diskoteke. Tak, aj u nás na východe tak. Takže...
Takže tam už ale všade to sa normálne už mixovalo. To už nebol. Boli so Žufom, ja som tam tak, tá Janderko tam hrával, ten tretí DJ, ktorý, oni boli štovi, všetci traja boli fantasticky dobrí v tom, v tejto technike mixovania. Proste vieš, ja už vtedy som bol fanatik do toho mixovania. Uh-huh. A ja som sledoval, jak mixujú. Uh-huh. Čiže keď som ja tam prišiel ich pozrieť, proste to bolo bezchybné, to bolo krásne, že hej, uh-huh. žiadne tap-tarap mimo, to už máme natrénované kalany. Tam bola tá výhoda, že prakticky všetky tí grify a tak ďalej, na to som chodil do Dorian Gray, do tej rakúskej diskotéky a prakticky potom, čo sa týka platní, tak to som raz do týždňa mal vo Viedni v Gig Records. Prišla nejaká nová zásielka, kde mi odkladali 500 platní a do tej budky dižokejskej, tak tam som vždy raz do týždňa prišiel, tam bolo pripravených 500 nových importov z Ameriky. Ja prišiel som tu, popočúval som, vybral som 200 a išiel som do klubu. Mm-hmm. Takže tam tie podmienky boli výborné. Mm-hmm. Tam boli už skutočne profesionálne, také, aké by mali byť. A to bol vtedy taký, dá sa povedať, taký vrchol aj technického charakteru, aj profesionálneho, aj... No a to proste topka na tú dobu úplne. Proste to si myslím. Plnozápadná diskotéka na Slovensku. Pozeráme na plagát a vidíme ročné narodeniny Dimitrovca a je rok 92. A po ľavej ruke má Maxáč z roku 92. To znamená, kde išla tá energia ruka v ruke, že si DJ, ale želám si byť aj ten, ktorý je na pódiu ako entertainer a som rapper. Tak to už prišlo z toho klasického vývoja, že keď už teda sme sa dopracovali do tejto profesionálnej úrovne a povedzme do toho mixu, a tak chcelo to ďalší krok ďalej. Uh-huh. A ten ďalší krok ďalej bol, že teda nielen púšťať hudbu iných interpretov, ale skúsiť byť aj interpretom, vymyslieť nejakú hudbu a prípadne otextovať nejakú hudbu a viac menej toto... Kto to vymyslel? Ty sám alebo niekto ťa ešte... Ja sám. Teraz ja tiež sám. To mám v hlave. Ja sám. Ja som si to vymyslel celé sám a dokonca ten text tej pesničky je taká paródia na môj DJ-ský život, ktorý bol počas tej Zochovej chaty. Uh-huh. Že je to tvoj text? To je môj text, ktorý som napísal na Kanárskych ostrovoch. A je tam akože riadna kadencia textu. Mm-hmm. A to som napísal na Kanárskych ostrovoch. Mm-hmm. Kde som zase išiel, lebo už zase niečo ďalej a sa posunúť a tak ďalej. No a to bola taká tá prvotina, ktorá bola a to sme nahrávali tu v Bratislave. To som si našiel Laca Lučeniča, ktorý to som nevedel, po hudobný... Áno. Čo s tým mám spoločné. Ale hudba Double L, to je... Double L, to bolo tak, že keď ja som skinny D, tak Laco, ty budeš Double L. Čiže Laco Lučenič je Double L. Wow! to je absolútna novinka, wow! Áno, wow. Áno. A nahrávali sme to v Patejdlovom štúdiu v Dubravke a technik bol vtedy tam Joško Krajčovič a viac menej to bolo také, tá pionierčina bola, že ja som vtedy Lacovi dával pásky, uh-huh. ktoré si doma púšťal nejakých tých repov a tak, aby sa do toho nejak dostal, že jak a že jak si to a aby sme to spolu mohli z toho vytvoriť niečo, čo má zmysel a takisto som to dával aj tomu Jožkovi, technikovi, aby to počul, že aký príblivný, aký by to malo mať ten zvuk a tak ďalej. Takže myslím si, že viac sa z toho v tej dobe vytlačiť nedal.